Chodník 7 vodopádov je jedným z najobľúbenejších turistických chodníkov na Istrii. Ide o menej náročnú turistiku dĺžky 13 km s priemerným časom 5 hodín. Cesta 7 vodopádov je okružný turistický chodník, ktorý začína a končí na okraji mesta Buzet. My sme začali okruh v dedinke Kotly, odkiaľ je to k prvým dvom vodopádom Zelenščak a Griok s nádherným širokým jazierkom asi 1 hodinu chôdze. Cesta je dobre značená a prechádza popri prírodných krásach rieky Mirna a jej prítoku Draga. Cesta ďalej smeruje k mestu Buzet. Rieku Mirnu musíme prejsť na 3 miestach. Prechody sú zo skalnatých balvanov a ak je voda vysoká, budete potrebovať trochu odvahy alebo skončíte mokrí. Ďalšia časť je pozdĺž brehov rieky k mostu. Ten nás preniesie malým kaňonom, kde môžeme vidieť skalolezcov. Chodník krásnym lesom začne pozvoľna stúpať a čoskoro sa dostanete k 3. vodopádu Zagoň, ktorý je vysoký 5 metrov. V blízkosti chodníka môžete vidieť staré banské šachty, ktoré boli vytvorené v roku 1854. 4. vodopád sa volá Bačva. Aj keď je vysoký len 8,8 metra, patrí k tým najatraktívnejším na fotenie. 5. vodopád Vela Peč je zároveň najväčším na trase, má 26,5 metra. Medzi 5. a 6. vodopádom je strmé stúpanie, čiastočne zaistené fixnými lanami a kovovými schodíkmi na uľahčenie výstupu. Pri vodopáde Malá Peč nájdete perfektné miesto na piknik. Keď si do sítosti oddychnete v Malej Peči, k ďalšiemu vodopádu to trvá viac ako hodinu chôdze. Cesta vás prevedie cez starý Napoleónov most, postavený na začiatku 19. storočia, k 7. vodopádu v dedinke Kotly. Tu sa okruh končí.